Takže opäť demagóg Tucker Carlson urobil rozhovor s tým iným ako s Lavrovom. Samozrejme, Rusko uznáva Ameriku. Ako uznáva Rusko Ameriku? Hej, opäť tu máme príklad, fantastický príklad. Hej, dáme si to príklad v škôlke. Janko bije Majka a Tomáš sa ho zastane, pretože Majko je slabý. Tak Tomáško je zlý, lebo sa zastáva slabého. To isté ako, dajme tomu, Amerika s Ruskom, ale vo finále, o čom sa tu bavíme? O čom sa tu bavíme? Rusko zaútočil na Ukrajinu, terorizuje jej prirodzené prostredie, uznávané hranice. Ja nerozumiem, o čom sa tu nosno bavíme. S Rusmi preč. A že my tu 20 rokov dozadu, alebo 40 rokov dozadu sme žili